Čau, vítam ťa u nového videa. Je to zhruba 2 mesiace od posledného videa, kde sme si ukázali Peugeot 106, nový projekt. Od posledného videa sa toho veľmi veľa zmenilo, takže dneska si povieme, že čo sa odstránilo, dalo dole a tak ďalej. Takže čo sa týka predku, ako môžete vidieť, všetko je dole. Vyťahol som motor, demontoval som nárazník, kapotu, blatníky, proste všetko. Vyťahol sa motor s prevodovkou, s elektrikou, kompletne so všetkým, celý motorový priestor sa umyl. Následne sa vlastne tam namontoval vlastne tu. Keď ste nevideli posledné video, tak si ho pozrite vlastne o čo sa jedná, že sa ide vlastne prerábať to auto na motorkový pohon, na plný zadný, jak je na motokáre plný pohon, že vlastne tak bude aj toto. Takže vpredu bude nádrž, chladič, čerpadlo, baterka, toť všio. Vpredu bude toto všetko, pretože vpredu bude problém s tým, že vlastne všetká v podstate váha kvázi bude vzadu a je tu trošku problém. Tento Peugeot 106 má takú špecifickú vec, čo teda ja som nevedel, že nejaké auta majú, lebo som to nikdy popravde nevidel, že vlastne sú tlmiče a na tých tlmičoch sú držiaky na riadenie, ktoré je hore a sú na tom originál držiaky. To znamená, že je problém kúpiť na to štelovací podvozok. Popravde som žiadnu na 106 nenašiel. Paťo mi povedal, že Hondy 7G majú také tlmiče tiež a že teda lenže ja som povedal, že ja by som kúpil ten štelovák, keď to má také držiaky, lenže povedal mi, že problém je v tom, že 7G sú ťažké auta, to znamená, že tie tlmiče sú pripravené na to, že tam bude vlastne veľká váha. Tu veľká váha není. Popravde, keby som vám teraz chytím predok, tak ho takto celý zdvihnem. To znamená, že neviem, že čo by to robilo. Popravde chcel by som kúpiť, lebo momentálne akurát riešim, že či tam dá nejaké znižovacie prúžiny, alebo tam dať štelovák a dať tam nejaké mäkšie pružiny. Všetko je to o skúške, testovaní, takže uvidíme. Následne, čo vlastne budem musieť vyriešiť je, že máme tu predné náboje. Predné náboje sú tým, že toto bola 1 litrovka, tak sú tu 3 šroby. Sú tu trojšrobové kolesa, čiže trojšrobové náboje. Ja budem musieť spraviť to, už mám tuto doma odložené, som skúmal, rozmýšľal som, že čo tam dať, ale rozhodol som sa, že vyskúšam zo 106 dať z 1.4 vlastne náboje, kde už sú štvordiery normálne, to znamená, že a ešte aj tuto, aj v minulom videu mi to tam niekto písal ako komentár, že bude treba poriešiť brzdy, pretože brzdy sú tu ešte plné, teda nie sú vôbec chladené, sú normálne plné, jak vzadu bývajú také brzdy, keďže to bolo na 1 liter. Takže keď tam dám z tej 1.4 tie náboje, to znamená, že tam budú môcť ísť aj dráčkované alebo dierkované kotúče a budú tam môcť ísť aj väčšie strmene. Ja už som si hľadal, že vlastne aké strmene by som tam mohol dať, tak dali by sa tam dať z Peugeota 406, ak si dobre spomínam, to sú Bremba, väčšie brzdy, ale to ešte uvidím, to ešte bude v štádiu rozhodovania, nakoľko
ešte to momentálne není potreba, momentálne sú potreba iné veci, ale myslím si, že to by mohlo byť, čo sa týka predku, všetko. Ako som spomínal, je tu už chladičtuje, je tu športová závodná nádrž, ktorú som mal vlastne na 6G. Je tam, sú tam čerpadlo, a ešte sem pribudne potom baterka. A to bude asi na predok aj všetko. No, čo sa týka zadnej časti, tam z toho prebehlo strašne veľa zmien. Vlastne ešte som zabudol dodať na začiatku, že celý interiér bol vytiahnutý, kompletne všetko, kabela, sedačky, koberce, proste kompletne všetko. A následne vlastne sa spravilo to, že sa dali dole okná. Okná som si nehal pôvodné, podľa nich budem vlastne potom robiť plexiskla. Jedné, čo som tam nehal, sú zadný kufor so zadným oknom. To tam zatiaľ mám, lebo mi to zatiaľ nezavadza. Ale už aj to pôjde preč za chvíľučku. A čo si teraz ukážeme? Teraz si vlastne ukážeme to hlavné z celého auta, najviac zaujímavé, a to je, predtým než to uvidíte, vám chcem povedať, že sú tam uchytené tlmiče. Tie tlmiče sú zatiaľ uchytené dočasné, aby to bolo položené na kolesa. Tak jak je, tak takto akože by to aj malo byť. Je to teraz na normálnych tlmičoch, na obyčajných. To horné uloženie je tam spravené dočasné a podľa neho sa vlastne budú robiť ešte klobúky, aby sa vlastne vystúžilo celé a tak ďalej. Takže ja vám to ešte potom ukážem detailne, jak je to spravené. Je tam vlastne, spravilo sa to, že sa vyrezala vlastne celá podlaha, kompletne celé sa to vyrezalo. Vyrezalo sa vlastne aj náprava sa dala dole, ktorá leží tuto pod kamerou. Nádrž sa dala dole, všetko, jak sa to vyrezalo. Musela sa tam spraviť konštrukcia. Tú konštrukciu vlastne to som si ja navrhoval, ja som si to musel všetko vymerať, všetko navrhnúť, jak to bude, čo to bude, aby to sedelo, aby to vychádzalo všetko, takže všetko som si nameral. Kúpil som si materiál, aj som si ho porezal, aj som si ho nabodoval a vlastne keď som tam vlastne potom namontoval ramená a tehlice s kotúčmi a tak ďalej, tomu si ešte povieme. A vlastne keď to všetko sedelo, tak som dal pozvárať tú konštrukciu firme, ktorá mi ju vlastne celú pozvárala, spravila, lebo nechcel som to robiť ja s mojimi kvalitnými zvarmi, ale na svoju obhajobu z tej firmy mi povedali, čo mám s tú zváračku, čo je s ňou zle, a vlastne aspoň viem, že čo na nej treba opraviť. Takže čo sa týka tej zadnej nápravy, tam som išiel na istotu, nakoľko som to komunikoval aj s tým známym z Čiech. Celá tá zadná náprava je z Renaultu Clio druhej generácie z 1.5 diesla. To znamená, že ramená sú tam nové, všetko čo je na tom aute, na tej náprave je nové. Ramená som tam dával, vlastne tlmiče dočasné, sériové tlmiče nové. Tam pôjde potom štelovák a čapy riadenia tam museli ísť, vlastne. Čapy riadenia tam musia ísť kvôli tomu, nakoľko to je z prednej nápravy, kto by nevedel. Takže vlastne tie ramená aj otoče sú z prednej nápravy, rovnako aj brzdiče sú z prednej nápravy. Je to vlastne teda vlastne je to chladený kotúč, hrubší, keďže je to aj diesel, tak je aj akože asi silnejší, aj
strmene. A čapie riadenia sú tam vlastne. Tie čapy riadenia sú tam kvôli tomu, že teda že by to teda sa natáčali. Takže vlastne budú tam čapy riadenia s axiálnymi ťahlami. Tie axiálne ťahle vlastne budú namontované na tej konštrukcii, aby sa dala vlastne štelovať zadná náprava. Vlastne, aby sa dali proste geometria, aby sa dala štelovať. A čo ešte také by som povedal? Ešte sa budú robiť nejaké výstuhy vlastne a pôjde sa tam montovať motor. Chcel som toto video točiť s tým, že vlastne musí sa do toho auta ešte kúpiť ten motorkový motor, teda motor z motorky, motor z motorky, ale s radosťou vám môžem povedať, že motorka už je doma. Minulý týždeň sme boli pre ňu, podarilo sa mi zohnať, je to Kawasaki 1000 a som strašne za to rád a ich som vám ju chcel ukázať, ale rozhodol som, že vám neukážem tú motorku, ale ukážem vám ju až v ďalšom dieli potom, už keď bude ten motor namontovaný v aute. Takže mňa ešte čaká momentálne spraviť klobúky na tie tlmiče, vlastne výstuhy, aby to teda bolo dobré, aj keď akože je to fajn teraz, ale aby to bolo proste napevno. Toto je len dočasne spravené, aby sme vedeli, že do jakej úrovne vlastne máme robiť tú konštrukciu na tie klobúky, na to uchytenie teda tlmiča. A môže sa tam montovať motor, nehovorím, že to bude jednoduché, bude to tiež treba veľa vymerávať a tak ďalej, jak všetko. Nikde som to nekúpil proste, musel som to všetko vymysleť, namerať sám a dal som si to potom pozvárať, aby to bolo kvalitne spravené a to by bolo asi zatiaľ všetko, takto zelené nápravy. Takže ako ste videli, roboty je veľmi veľa spravené. Tá zadná náprava mi dala dosť zabrať, ale som rád, že je to na kolesách, už len ešte spraviť tie klobúky a môže sa ísť vlastne osadzať motor. A potom, keď už bude osadený motor, tak vlastne čo ma ešte čaká? Keď sa osadí motor, čo sa týka auta, lamináty. To je jasné, to lamináty budem riešiť potom, proste pre mňa je momentálne prvoradé, aby to auto štartovalo, aby to auto proste fungovalo, teda ten motor, aby štartoval, aby to fungovalo. Na zadnú nápravu vlastne, teraz keď odpravím tie klobúky, tak sa bude musieť vlastne, sa bude inštalovať motor. Keď sa nainštaluje motor, že bude osadený, tak sa musí spraviť vlastne pohon. Ten pohon bude jak na motokáre, že proste napevno, žiaden diferák alebo niečo, proste bude to napevno. Ozubené koleso vlastne, taký pohon. Ja už ho mám ináč spravený, len čakal som ešte vlastne na to ozubené koleso. A kvázi ho mám spravený ešte, nie úplne, že tak jak má byť. Takže vlastne ozubené koleso, vlastne to bude na tom agregáte, nazvime to, na ozubené koleso, ktoré vlastne bude poháňať motorka a odtiaľ pôjdu poloosy homokineťáky a poloosy potom do otočí. Takže to tam budem potom musieť namontovať už keď tam bude namontovaný motor, aby sme vedeli vlastne, že ako to tam pôjde, ako to bude vychádzať. Budú sa musieť ešte poloosy dať spraviť, teda respektíve spraviť a budú sa musieť dať pozvárať poloosy na mieru a vlastne uvidíme ako to pôjde. Následne keď toto bude, tak ešte skôr než sa bude robiť ten pohon, tak vlastne jak som vám hovoril, tuto vpredu je chladík, je tu nádrž, je tu čerpadlo, bude tu baterka, nič viacej. Bude vlastne vedenie chladiča, pôjde tadiaľto cez tunel, vlastne, kadeľ išiel výfuk a kde bola vlastne radiaca páka, šaltpáka. Tak vlastne tadiaľ pôjde
Tadiaľ pôjdu hadice, pôjdu dve trubky na chladenie na vodu a vlastne palivo tadiaľ pôjde. Bude sa musieť ešte vlastne spraviť odspojovač. A ďalej vlastne, keď toto všetko bude už hotové, že auto naštartuje, bude spravený pohon a takto, tak vlastne riešil som aj riešim to, že ako si možno, že spomínate, myslím, že som to hovoril mimo videu, že nechcem už striekať auto ja, lebo ako veľmi dobre viete, nebolo to tip-top a akože fotky a z diaľky to bolo fajn, moja 6G, ale z blízka to už tak fajn nebolo. A to veľmi dobre viete, tí, čo ste to auto aj videli aj naživo a tak, takže na fotkách fajn, ale naživo už až tak nie. No a nakoľko si toto auto chcem nehať, tohto závodiaka, tak že nechcem ho akože asi predávať niekedy v budúcnosti, možno, človek nikdy nevie, tak chcem, aby proste ten lak bol dobrý, aby kvázi som sa za neho nehanbil, tak by som to chcel spraviť poriadne. Riešil som vlastne, že či dať fóliu, dával som si naceňovať fóliu na to auto a to ma akože prekvapilo kvázi, by som povedal, akože čakal som, že bude to stať, ale nečakal som, že to až toľko bude stať, než mi napísali. Než mi dali tú cenovú ponuku, tak ma to dosť prekvapilo, tak asi pravdepodobne to auto dám nastriekať potom zvonka, znútra to si nastriekam aj ja, to pôjde asi na modro a to si môžem aj ja nastriekať znútra, ale zvonka chcem, aby to fakt bolo dobre spravené, takže dám si nastriekať kasňu a potom si budem vlastne dávať striekať tie laminátové diely. Chcel by som, aby mi to niekto nastriekal, niekto taký, že nemusí to byť profi lakerník proste, čo strieka auta každý deň 300 aut. Proste stačí mi len niekto, kto to vie nastriekať a by mi to vedel nastriekať buď za nejakú kamarátskú cenu, alebo po prípade by sme sa nejako dohodli, že by som mu pomohol a takto a že by sme to spolu nastriekali. Lebo fakt to nechcem robiť ja, aby to bolo proste fakt dobre. Aby teda to bolo také reprezentatívne, nakoľko by som chcel na to auto aj nejaký polep potom, no aby ten polep neodpadával a takto, takže chcem, aby to bolo fakt, že normálne nastriekané. Lebo dá sa to nastriekať kvázi v domácich podmienkach, koľko ti striekajú závodiaky vonku a ten lak je proste dobrý a striekajú to vonku, nepotrebujú na to pec, nepotrebujú na to proste nič, stačí vonku, keď stačí, že je teplo, svieti slnko, a proste vonku to nastriekajú a je to fajn. Kopec ľudí poznám takých, čo si nastriekali auta a kvázi v domácich podmienkach bolo to fajn, že nebolo to tip-top a je to proste fajn. Takže toto nás čaká. V ďalšom dieli sa máte na čo tešiť, pretože ďalší diel na kanáli Lepšie bokom ako krokom vyjde už s motorom namontovaným, takže máte sa na to tešiť. A pravdepodobne v tom dieli bude aj štart toho auta. Takže myslím si, že máte sa na čo tešiť na ďalšie video a ja sa tiež už na to teším. Snažím sa robiť na tom aute fakt, jak sa len dá a myslím si, že idem kvázi raketovým tempom, lebo na to, že je teraz momentálne skoro polka júla v podstate, polka júla a ja som už na tom takto, tak myslím si, že je to fajn. Je to fajn a čo by som dodal? To bude asi všetko z tohto videa a vidíme sa pri ďalšom videu. Som rád, že ste dokúkali toto video do konca a určite sleduj Instagram a sleduj ďalšie videá o stavbe tohto pekelného stroja. Čau!